HPV, skrátka, keď si ju dáme do Google, tak v podstate znamená ľudský papilomavírus, ale tých vírusov je veľmi veľa. Poznáme veľmi veľa typov. Niektoré sú veľmi vysokorizikové, takzvané vysokorizikové, ale to znamená veľmi nebezpečné. Alebo potom sú menej rizikové, menej nebezpečné, ale neznamená to, že nespôsobujú vôbec žiadne ochorenia. Ako každý jeden vírus, aj tento vírus HPV potrebuje pre svoj život, aby žil, aby sa rozmnožoval, aby tam spôsobil nejaké ochorenie v danom mieste, nejakú živú bunku. A tieto HPV vírusy sa vyslovene orientujú na kožu a na sliznice, čiže práve na slizniciach, na koži môžu spôsobovať dlhodobé infekcie, dlhodobý zápal. Človek vôbec nevie, nemá ťažkosti ako pri inom zápale, to znamená nemá teplotu, nebolí ho nič ho neštípe, nekrváca, takže vôbec nevie, že práve na tomto mieste je nejaký HPV vírus, ktorý tam žije v jeho bunkách, ktorý tam spôsobuje zápal, môže tam prežívať veľmi dlhú dobu. Niektoré vírusy žijú určitú dobu a už potom tá infekcia odznie a už tam nie je, ale niektoré vírusy, práve tie vysoko rizikové, veľmi nebezpečné, môžu pretrvávať v tom mieste veľmi dlhú dobu a znamená to, že spôsobujú tam taký chronický, dlhodobý zápal a človek stále o tom nevie, že nemá žiadne ťažkosti, nevie, že tam prebieha nejaký zápal v tom mieste a hlavne keď to je na takých slízniciach, ktoré sú niekde ako keby schované, to znamená v dutine ústnej, alebo v hrdle, alebo môže to byť takisto v pošve, alebo môže to byť na pohlavných orgánoch, okolo konečníka a samozrejme tie ťažkosti tam nie sú a keďže je tam ten vírus dlhodobo, on spôsobí to, že tie bunky poškodí, preto sa volajú aj onkogénne alebo rakovinové vlastne ako keby vírusy, čiže spôsobujú na tom mieste to poškodenie buniek, kde začína vlastne dochádzať k poškodeniu a to poškodenie vlastne sa prejavuje ako rakovina. Čiže môže dôjsť na tých miestach k vzniku rôzneho onkologického, a to znamená rakovinového ochorenia, keď hovoríme. Takže môže byť rakovina na krčku maternice, môže byť rakovina na pohlavných orgánoch, môžu sa tam tvoriť napríklad tie menej rizikové, ako som spomínala, ale menej nebezpečné, ale tie zase vyvolávajú bradavice. Čiže také bradavice, ktoré sa vyskytujú v takých zhlukoch, sú také veľké a takisto môžu byť v okolí konečníka, na pohlavných orgánoch, ale môžu byť napríklad aj v dutine ústnej, takže je to pomerne ochorenie, ktoré nespôsobuje zo začiatku nejaké závažné ťažkosti, človek o tom nevie, ale v tom konečnom dôsledku potom na konci vlastne je výsledkom tejto chronickej infekcie, za čo sú zodpovedné práve tie HPV, čiže tá skratka HPV je vírus, vírusy, mnoho typov vírusov, ale spôsobujú v závere po dlhodobej infekcii rakovinové ochorenia viacerých orgánov. Ja myslím, že keď sa povie rakovina, tak u každého človeka to vyvolá obrovský strach, preto lebo sa zlákne, že teda bude sa dať liečiť to ochorenie, alebo či sa úplne vyliečím, alebo naopak, či to môže skončiť veľmi zlé. Takže aj v tomto prípade je najlepšie, ak vieme predchádzať vlastne tomuto ochoreniu. Tých možností nie je veľa, ale sú veľmi dobre účinné. Čiže v prvom rade, ak chceme zabrániť tej infekcii, aby tam neboli dlhodobo tie HPV vírusy, tak vieme použiť očkovanie, čiže to je taká prvá možnosť, veľmi, veľmi významná, veľmi jednoduchá, lebo sa podajú vakcíny, zabraňujem tej chronickej infekcii a to znamená, že viem zabrániť, aby tam dlhodobo tie vírusy poškodzovali moje bunky, že to je taká prvá možnosť. Druhá možnosť, ktorá sa využíva už veľmi dlho, ale je zase iba striktne na sledovanie nejakých zmien, ktoré už majú ženy napríklad na tom krčku maternice. Čiže ženy by mali chodiť pravidelne na také pravidelné prehliadky gynekologické. Gynekolog tam robí špeciálne vyšetrenie a pritom sa zisťuje, že či tam náhodou už nie je nejako poškodený vlastne tá sliznica, alebo proste či tam už nie je nejaké miesto, kde by už mohli byť nejaké predrakovinové zmeny. Takže to je taký
taký ako dôležitý screening, sa to volá, je to také cudzie slovo, ale znamená to, že ja chodím na pravidelné opakované prehliadky a on to sleduje. Je to trošku problematické práve vtedy, lebo nie je to vlastne dostupné pre toho človeka. Vlastne žena nevie si veľmi odsledovať, že či má tam nejaké už poškodenia na tej sliznici alebo nemá. Čiže musí to vidieť lekár, musí tam ísť ona aktívne, musí to on zistiť. A tretia možnosť je, už keď je tam nejaký druh poškodenia, je tam už rakovina, ideálne keď len na začiatku, tak máme možnosti aj liečby, ale už keď je to v tom horšom štádiu, už je to viac poškodené, tak samozrejme tie liečebné možnosti sú takisto už menej účinné, už sú tam rôzne komplikácie, už tam môžu byť aj inde tie nádory v tele, už je problém aj s liečbou, čiže už to zasahuje veľmi aj do toho, že pravdepodobne taká žena alebo taký človek, už keď má rakovinové ochorenie v tom horšom štádiu, už ani nemôže chodiť do práce, už musí užívať veľmi závažné lieky, z ktorých mu je rovnako zle, čiže aj ten výsledok liečby nemusí byť vždy dobrý. Nemusí to vždy skončiť dobre. Takže máme v podstate 3 možnosti, ale tretia možnosť ako liečba je tá asi najhoršia. Druhá, keď to zachytím ešte v tom včasnom štádiu, tak ešte stále mám nejakú možnosť, ale pri všetkom je najlepšia prevencia, nie liečiť už potom tie dôsledky. Takže ak mám možnosť tomu predísť, vôbec aby to nevzniklo, a je to veľmi jednoduché, dostupné a viem si len podať nejakú očkovaciu látku, po prípade 2 dávky, 3 dávky a viem, že som urobil pre svoju ochranu maximum, tak je to úplne ideálne. Princíp očkovania využívame veľmi dlhú dobu. Vakcíny proti mnohým infekčným ochoreniam používame v očkovacích kalendároch, čiže každý z nás v rámci povinného očkovania očkovanie absolvoval a princíp očkovania je to, že my napodobujeme to, čo robí aj príroda. To znamená, my bez toho, aby sme ochoreli, podáme nejakú očkovaciu látku, ktorá obsahuje len nejakú zložku, proti ktorej sa imunitný systém zmobilizuje a začne tvoriť protilátky. Čiže aby potom, keď sa znova stretne s tým vírusom, s baktériom, s akýmkoľvek patogénom, teda ako s nejakým mikroorganizmom, alebo teda je to vírus a baktéria, tak samozrejme potom on vie reagovať, vie ho hneď zneškodniť, nespôsobí infekciu. Čiže tak my sme chránení pred viacerými infekčnými ochoreniami. Sme očkovaní proti tetánu, sme očkovaní proti čiernemu kašľu, proti môžeme byť očkovaní proti osýpkam a podobne. Tak všetko to, čo máme absolvované, to znamená, my po prekonaní niektorých ochorení máme takisto ochranu, tá ochrana je dlhodobá, celoživotná, ale tých ochorení je veľmi málo. Ale veľakrát môžeme ochorieť od znova. Áno, na niektoré ochorenie máme len takú krátkodobú ochranu. A tie očkovacie látky presne tak fungujú, že dostane sa do tela vlastne len určitá časť látky, ktorá spôsobí len to, že môj imunitný systém to zaregistruje a začne vytvárať tú imunitnú ochranu, aby ja na budúce, keď sa stretnem s tým vírusom alebo s baktériou, som už mala tie protilátky alebo bunky, ktoré vedia ho zlikvidovať bez toho, aby ja som potom ochorela. Takže ten princíp je v zásade veľmi jednoduchý. Čo je najzložitejšie, je vyrobiť takú očkovaciu látku, aby bola účinná a aj aby bola bezpečná. Ale za tých, dá sa povedať, 70 rokov, 80 rokov, čo už funguje program očkovací a vyrábajú sa očkovacie látky. Nespomínam tu najdlhšie používanú očkovaciu látku proti pravým kiahňam, to sa používa už stovky rokov, dá sa povedať, momentálne nepotrebujeme užívať. Takže tento princíp je už dlhodobo zavedený a využíva sa, momentálne už využívame podstatne lepšie spôsoby na to, aby sme vyrábali vakcíny, ktoré budú bezpečnejšie, ktoré budú obsahovať naozaj len to, čo je potrebné. Potrebujú tam malé množstvo, ale aby boli účinné, to znamená, aby fungovali. To je veľmi dôležité.
No to je najčastejšia otázka, preto lebo ľudia zabudli už na to, ako vyzerajú infekčné ochorenia, také závažné infekčné ochorenia, na ktoré sa zomieralo. Čiže zomierali malé deti, bolo bežné, že naše staré mamy, prastaré mamy mali aj 10 detí a z toho 2-3 deti určite zomreli v rámci epidémie osýpok, záškrtu, čierneho kašľa, prenosnej obrny, samozrejme, takže tých ochorení bolo pomerne veľa, takže ľudia momentálne si užívajú to, že jednak máme očkovacie látky, jednak aj to, že boli oni očkovaní, jednak, že máme dostupné antibiotika, samozrejme, čiže vieme niektoré baktérie účinne zabiť, keď podáme tie lieky, alebo protivírusové lieky, alebo podobne. Ale treba si uvedomiť rozdiel aj medzi liekmi a veľakrát sa na to spoliehajú ľudia, že však nemusím byť očkovaný, lebo však už máme dostupnú liečbu, lenže tá liečba je obmedzená a funguje len vtedy, keď ju užívam. Čiže keď podám antibiotika, zabijú mi baktérie, tak ten účinok už nefunguje ďalej na ďalší rok, 2, 3, že budem chránená pred tými baktériami. A to isté pri vírusových liekoch. Pri vakcínach je to práve opačné, preto lebo ja dostanem vakcínu, to znamená, že ona ma nelieči hneď, že vlastne zlikviduje ten vírus, ale ona spôsobí to, že tvorím si ja protilátky, mám tam bunky, ktoré si to pamätajú a ja keď sa znova stretnem, a veľakrát sa stretnem v svojom živote s vírusmi, s baktériami a podobne, tak už môj imunitný systém o tom vie a vie, čo má robiť. On ich má hneď zlikvidovať bez toho, aby ja som musela o tom vedieť, že som sa s tým stretla. Takže on už to má na pamäti a má takto fungovať. Takže účinnosť očkovacích látok je sledovaná v rôznych štúdiách, samozrejme vyhodnocuje sa po zavedení očkovania a sleduje sa, že koľko vlastne z tých očkovaných osôb ochorelo, ak bolo v kontakte s tým vírusom alebo s baktériou, takže sa vyhodnocuje. Celkom určite žiadne očkovanie nie je 100%, ale v živote nie je nič 100%. Ani žiadna liečba nie je 100% a je individuálna u tých ľudí, ale pokiaľ sú očkovania naozaj nad 90-95% účinné a podobne a máme tie výsledky, že skutočne tí očkovaní ľudia neochorejú alebo v rámci epidémii sa ich netýka tá epidémia, tak to sú také výsledky, ktoré sú veľmi priazne. Je to odskúšané už desiatky rokov, takže my aj na iných očkovaniach vieme, že účinnosť očkovania je skutočne veľmi vysoká a naozaj je to najväčší objav imunológie, infektológie, zavedenie očkovania. Veľmi jednoduchá metóda, dostupná pre veľmi veľa ľudí. A samozrejme veľmi dôležitá je bezpečnosť a v súčasnosti aj ten dôraz na bezpečnosť je veľmi významný, pretože tie najviac očkovaní sa realizuje o malých detí, takže je to veľmi dôležité. Vyhodnocuje sa to, ale čo sa týka bezpečnosti očkovania aj vo vzťahu k očkovaniu proti HPV vírusom máme už výsledky veľmi dlhú dobu. Už to je vlastne, dá sa povedať, začína sa 3. dekáda tých výsledkov štúdií, takže pokiaľ už 30 rokov, viac ako 20 rokov máme výsledky o tom, že tie vakcíny sú bezpečné, nespôsobujú nejaké závažné vedľajšie reakcie, tak samozrejme nie je dôvod na nejaké obavy. No najdôležitejšie je si uvedomiť, že keď sa rozhodnem dať sa zaočkovať, keď hovoríme o dobrovoľnom očkovaní, robím pre seba v rámci prevencie najviac, čo môžem urobiť. Lebo je to dostupné, vieme, že je to bezpečné, je to aj účinné, takže pre 12, 13 a 14 ročné deti na Slovensku od decembra je hradené očkovanie, to znamená, že nie je potrebné platiť za očkovacie látky a pre túto vekovú kategóriu, pre deti 12, 13 a 14 ročné sa očkovanie realizuje tak, že sa podávajú 2 dávky očkovacej látky. Očkuje to obvodný pediater, to znamená lekár, ktorý je pre deti a dorast, tam, kde chodia deti vlastne na preventívne prehliadky, alebo ak majú nejaké ťažkosti, lekár predpíše vakcínu na recept, vyberie sa v lekárni
a zaočkuje sa dieťa v ambulancii. A potom na to druhé očkovanie príde s odstupom 5 mesiacov, spravidla do 1 roka sa zrealizuje to očkovanie. Sú potrebné pre túto kategóriu vekovú 2 dávky. Už potom nie je potrebné preočkovanie. Takže ideálne je to, keď majú deti 12 rokov, 13 alebo 14, prísť, opýtať sa pani doktorky, ktorá vysvetlí, aké má tá vakcína, samozrejme výhody, predpíše recept, prídu s vakcínou a môže byť zaočkované dieťa. Ak teda už je nad 15 rokov veku, to znamená dovršilo 15. narodeniny, tak takisto je možné očkovať u obvodných pediatrov. Je možné očkovať samozrejme aj u gynekologa alebo aj u iných špecialistov, ale spravidla to realizujú vždy obvodní lekári, pokiaľ viem, alebo sú očkovacie centra. V tom prípade ale je potrebné podať 3 dávky, takisto sú tam špeciálne odstupy, väčšinou do 1 roka sa podajú 3 dávky, len je potrebné už za každú jednu vakcínu zaplatiť. Cena je asi okolo 122 €, s tým, že medzi 15. a 18. rokom prispievajú na vakcíny zdravotné poisťovne. To je potrebné si tiež zistiť v zdravotnej poisťovni, že po absolvovaní všetkých 3 dávok, niektorá poisťovňa aj po podaní prvej dávky, keď si necháme doklad z lekárne, že sme vakcínu si kúpili, máme doklad, že sme vakcínu dostali od lekára, ktorý nám ju podal, tak zdravotná poisťovňa prepláca určitú časť tej ceny vakcíny. A viem, že niektorá zdravotná poisťovňa má tú úhradu naozaj skoro 3/4 ceny vakcíny, že vedia uhradiť. A nad 18 rokov veku už ale zdravotné poisťovne úhradu nerealizujú, čiže je možné sa zaočkovať, je sa možné zaočkovať takisto u všeobecného lekára pre dospelých, alebo môže to aj špecialista, gynekológ, urológ, dermatológ, očkovacie centrá to takisto realizujú, takže je možné sa objednať alebo aj bez rezervácie prísť a zrealizovať očkovanie rovnakým spôsobom. Predpíše sa vakcína na recept, vyberie sa v lekárni a zaočkuje sa. Už som spomínala, že HPV vírus si nevyberá podľa pohlavia, čiže on si vyberá vždy tie bunky sliznice, bunky kože a jemu je jedno, či to je ženská alebo nie je ženská. On si vyberá to miesto, kde mu je dobré, by som to tak laicky povedala, že asi kde mu je tak najlepšie, a to znamená, že také najznámejšie je určite u žien práve to ochorenie, ktoré súvisí s rakovinou krčka maternice, ale muži majú takisto sliznice, takže aj u mužov môže spôsobovať rakovinu ochorenia. Takisto na pohlavných orgánov môže spôsobovať rakovinu konečníka, ale aj rakovinu v hrdle, alebo v dutine ústnej a podobne. Čiže neznamená to, že tento vírus naozaj si vyberá iba jeden presný bod, alebo je to práve ten krček maternice. A spomínala som tiež, že tie iné vírusy spôsobujú genitálne, to znamená tiež bradavice, ktoré sú v okolí alebo na pohlavných orgánoch. Čiže muži majú s tým pomerne veľký problém takisto a môžu takisto prísť ako s týmito ťažkosťami aj za kožným lekárom, že majú na pohlavných orgánoch bradavice a veľmi ťažko sa ich zbavujú, lebo tie bradavice sa opakujú v určitých intervaloch, čiže aj keď sa odstránia, tak oni potom znova sa môžu objaviť alebo aj na inom mieste. Čiže muži na druhej strane nemusia mať ťažkosti, môžu mať akože chronickú infekciu, nemusia mať viditeľné bradavice alebo nejaký problém, ale môžu byť zase prenášačmi tej infekcie, to znamená, môžu prenášať tie vírusy, samozrejme na partnerku, na manželku alebo podobne, alebo pri úzkom kontakte, alebo prostredníctvom nejakých predmetov, napríklad sú to utieráky, také, čo zdieľame v rámci osobnej hygieny, a ak by som ich použila, tak sa môžem nakaziť takisto. Čiže ten prenos nie je len pohlavnou cestou, či pri pohlavnom styku, ale všade aj
telesnými tekutinami, ktoré môžu byť aj na nejakých predmetoch osobnej spotreby, a to je väčšinou posteľná plachta po prípade, alebo uteráky väčšinou, lebo je tam vhodné prostredie, a vírusy ešte k tomu prežívajú pomerne dlho aj na predmetoch, pokiaľ sa nachádzajú vlastne na tých predmetoch. Čiže aj to si treba uvedomiť, že tie vírusy nehynú hneď, keď sa nenachádzajú v ľudskom tele, ale sú na predmetoch osobnej spotreby, uterákoch a podobne.